Láska v tieňoch času. Na okraji mesta, kde sa život zdal pomalší a každodenný šum moderného sveta utíchal, žila Elara, mladá žena, ktorá verila, že život je o zbieraní momentov. Milovala vôňu dažďa, šum listov na vetre a ticho hviezdnych nocí. Jej život bol plný jemnosti a krásy, no najviac zo všetkého milovala pocit slobody. Každý deň pre ňu bol ako nová kapitola, ktorú si písala sama, až kým jedného dňa nestretla Lukasa, muža, ktorý jej život obrátil hore nohami. Lukas bol umelec, maliar, ktorý videl krásu v každom detaile sveta. Pre neho boli farby jeho slovami a plátno bolo jeho príbehom. Keď ho Elara prvýkrát stretla, stáli obaja v prístrežku autobusovej zastávky, keď sa na mesto zniesol ťažký letný dážď. V tej chvíli sa ich pohľady stretli a svet okolo nich sa spomalil. Elara a Lukas so svojím zasneným pohľadom vytvorili okamžitú iskru. Prvý rozhovor medzi nimi bol plný nervozity, no zároveň sa v ňom skrývalo čosi magické. Hovorili o daždi, o živote, o maličkostiach, ktoré tvoria každý deň. Obyčajný rozhovor sa preťahol na hodinu. Lukas bol fascinovaný Elariným pohľadom na svet, jej schopnosťou vidieť krásu v najjednoduchších veciach. Ona zase obdivovala jeho vášeň pre umenie, jeho dušu, ktorá bola zložitá a nádherná ako jeho obrazy. Od toho dňa sa stali neoddeliteľní. Chodili spolu na dlhé prechádzky, často mlčky, pretože medzi nimi slova neboli vždy potrebné. Ich tiché spojenie bolo silnejšie než akékoľvek vyznania. Lukas maľoval Elaru počas západov slnka, pod hviezdnou oblohou, v lúčoch ranného svetla. Za každým, keď ju kreslil, sa jej krásu snažil zachytiť na plátno tak, aby nikdy nevybledla. Ich láska bola ako žiariaca hviezda, ktorá osvetľovala ich svet. V každom geste, v každom pohľade bola hlboká nežnosť. Elara milovala spôsob, akým sa Lukas dotýkal jej ruky, ako by držal niečo krehké, a Lukas bol fascinovaný Elarinou neustálou túžbou žiť naplno, ako by vedela, že čas je proti ním. Jedného večera, keď sa vracali z ďalekej prechádzky cez lesy, Elara náhle skolabovala. Lukas sa jej snažil pomôcť, no vedel, že niečo nie je v poriadku. Netrvalo dlho a Elare bola diagnostikovaná vzácna a nevyliečiteľná choroba. Lekári im oznámili krutú pravdu. Mala už len niekoľko mesiacov života. Tá správa zasiahla Lukasa ako blesk z jasného neba. Svet, ktorý sa kedysi zdal byť plný farieb a svetla, sa pre neho stal sivým a prázdnym. Odmietal to prijať, hľadal odpovede, no všetko sa zdalo márne. Elara sa snažila zostať silná, i keď vedela, že každý deň ju približuje k neodvratnému koncu. Jedného dňa, keď spolu sedeli pri rieke, Lukas sa jej spýtal, ako môžem žiť bez teba? Elara so slzami v očiach odpovedala, budeš ma nosiť v srdci, tam nikdy nezomriem. Rozhodli sa, že si užijú každý moment, ktorý im ešte zostáva. Lukas prestal premýšľať o konci a namiesto toho sa sústredil na to, aby ich spoločné chvíle boli čo najkrajšie. Každé ráno jej prinášal raňajky do postele. Hrali jej na gitare piesne, ktoré napísal len pre ňu, a chodili na výlety, aj keď bola čoraz slabšia. Mali spolu krátku, ale nádhernú svadbu pod šírim nebom. Elara sa rozhodla, že nechce smútiť. Chcela žiť, až kým jej telo úplne nevypovie službu. Každý deň pre Elaru bol darom, ale aj pre Lukasa sa stal každý okamih vzácny. Jej stav sa však stále zhoršoval. Choroba si neúprosne brala každý kúsok jej energie. Lukas jej kreslil portréty, aby zachoval jej krásu navždy. Jej tvár sa mu vrila hlboko do pamäti, jej oči plné svetla a lásky. A potom prišiel ten deň. Deň, ktorého sa Lukas najviac obával. Deň, keď Elara cítila, že jej čas sa naplnil. Ležali spolu v ich spoločnej posteli. Lukas ju držal pevne v náručí. Elara, hoci vyčerpaná a slabá, sa mu usmiala. Ďakujem ti za to, že si mi dal najkrajšie chvíle môjho života, zašepkala. Lukasovi sa z očí rinuli slzy, no snažil sa byť silný pre ňu. Posledné, čo počul, bol jej tichý výdych. Jej ruka, ktorá ho držala, náhle zoslabla. Svet sa v tej chvíli zastavil. Lukas ju držal pevne, ako by ju mohol zachrániť, ale vedel, že boj prehral. Elara odišla. Lukas sa ovládol neznesiteľný smútok. Nevedel si predstaviť život bez nej. Každé miesto, kde boli spolu, mu ju pripomínalo.
Každý kúsok jeho bytu nesie jej prítomnosť. Maľoval obrazy, no už v nich nebolo farie, len temnota. Svoj žiaľ vyjadroval cez svoje umenie, no žiadny obraz nebol schopný vyjadriť jeho vnútornú bolesť. Niekoľko mesiacov po jej smrti Lucas nedokázal ďalej. Vrátil sa na miesto, kde ich láska začala, na starú autobusovú zastávku. Priniesol jej obľúbené kvety, biele ľalie, ktoré vždy zbožňoval. Sadol si na lavičku, kde prvýkrát stretol svoju jedinú lásku a pozrel na oblohu. Čoskoro budeme opäť spolu, Elara, zašepkal. A potom, s pokojom, ktorý ho naplnil, zatvoril oči a odišiel za ňou.